vodárenské spoločnosti nielen na Slovensku, ale celosvetovo majú svoje veľmi špecifické postavenie, pretože zabezpečujú strategické záujmy každej krajiny. Voda je otázka aj, by som povedal, bezpečnosti krajiny a koniec koncov aj Európsky parlament v rámci svojej smernice hovorí o vode nie ako o surovine, ale ako o dedičstve, s ktorým treba adekvátne nakladať. Takýto klub akcionárov podľa mojich informácií na Slovensku ešte neexistuje, ani v iných spoločnostiach, to je niečo nové, ale keď sa pozrieme trošku smerom na západ, tak vidíme, že tam takéto kluby existujú a že veľmi dobre fungujú. Iniciatíva vznikla z dola, zo strany samotných akcionárov, ktorí zastupujú samozrejme starostky, starostovia, primátori. Títo akcionári sa skoordinovali a prišli na ustanovujúce valné zhromaždenia, pretože dlhodobo pociťovali potrebu niečo vo výkone svojich akcionárskych práv urobiť. Ide týmto klubom akcionárov o to, aby vytvorili rovnováhu medzi rozličnými akcionármi, medzi veľkými a menšími, a aby záujmy aj menších, aj drobných akcionárov sa uplatnili. Správa Najvyššieho kontrolného úradu, ktorá bola vydaná teraz v novembri a ktorá pojednáva o hospodárení niektorých vodárenských spoločností ako najväčšie riziko, ktoré sa týka ohrozenia toho verejnoprospešného účelu týchto vodárenských spoločností, konštatuje, že to najväčšie riziko spočíva v riziku zmeny stanov týchto vodárenských spoločností. Akcionári vodárenských spoločností, ak má vodárenská spoločnosť naďalej byť stabilná a plniť predovšetkým verejnoprospešný účel, by mali sa koordinovať voči aktivitám, povedzme, nejakých iných akcionárov, ktorí sa snažia príslušnú vodárenskú spoločnosť ovládnuť. Ide nám o to, aby sme to, čo sa niekde inde uplatňuje a dobre funguje, aby sme to preniesli na potreby Slovenska. Ja som pozitívne prekvapený, akú silnú podporu akcionári Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti poskytli myšlienke svojho klubu akcionárov. Že môže pracovať v ich prospech a budeme sa tešiť, keď z týchto 60 členov sa stanú stovky ďalších členov.